Moje meno je Martin Staš a som z indie herného štúdia Leveland Studios. Venujeme sa už asi 2 alebo 3 roky tvorbe počítačových hier vo voľnom čase po pri škole. Sme vlastne dvaja kolegovia, ktorí ich veľmi bavili hry a rozhodli sme sa, že vlastne svoje znalosti z rôznych programov editorov vlastne venujeme do niečoho, či mohlo mať nejakú finálnu vizuálnu podobu. A na Game Access sme prišli vlastne s technickým demom, kde ukazujeme viacero herných mechanik, ktoré si myslíme, že sú buď inovatívne, alebo sú, môžu byť pre hráčov zaujímavé. Momentálne hra, na ktorej pracujeme, ktorá sa volá Last Wolves, nemá nejaký presný cieľ. Jedná sa skôr o technické demo, kde ukazujeme napríklad building systém, ukazujeme tam potom auta a strieľanie na rôznych ľudí. Čiže na, základom je vlastne inventár, v ktorom si navolím napríklad nejaké zbranie, tam vzadu v pozadí tie trojuholníky, čo sú tam, tak to sú vlastne nepriatelia, ktorým ja prídem a viem ich zabiť. To je jedna z herných mechanik, ktorú testujeme. Tým, že sme vo vývoji možno len nejaký krátky čas, tak nemám ešte teda skúsenosti s AIčkom a s podobnými vecami. Takže skúšame rôzne mechaniky a uvidíme, kam náš vývoj ďalej pôjde. Čiže tu je kreatívna čestka, v ktorej sú vlastne všetky itemy z hry. A ďalšia z tých vlastne herných mechanik, ktoré sú, je systém stavania budov a domov, ktorý bude v podstate neobjavený. A čo sa týka nejakých presunov po mape, tak sú tu lietadlá, sú tu lode a auta. A samozrejme, keďže je to jeden systém stavania, tak sme do toho integrovali napríklad garáž, si vie človek zaparkovať auto priamo v garáži. A garáž dokáže vytvoriť vlastne úplne nekonečnú. Čiže skôr by som to zhrnul, že máme technické demo viacerých a takých vychytávok a uvidíme, kam to ďakujeme.